Amnesty International je najväčšia ľudskoprávna organizácia na svete. Má viac ako 7 miliónov podporovateľov a podporovateľiek, ktorí sa nejakým spôsobom angažujú za to, aby ľudské práva boli dodržované všade, ako doma, na Slovensku, tak i vo svete. Na Slovensku už pôsobíme viacej ako 20 rokov. V podstate s projektom, ktorým momentálne prichádzame, je to projekt Živej knižnice, ktorý sa volá Neposudzuj knihu podľa obalu. A cieľom tohto projektu je jednak meniť postoje ľudí. Zameriavame sa najmä na mládež, to znamená deti od tých 13 do 19 rokov. Druhým takým cieľom, okrem toho, že snažíme sa meniť postoje voči menšinám, tak sa snažíme aj posilňovať menšiny, teda tým, že príde nejaká živá knižka, ktorá je predstaviteľom alebo predstaviteľkou určitej menšiny, tak môže posilniť nejakú tú menšinu, ktorá sa v tej triede alebo v tej skupine nachádza. Chodíme teda prevažne na školy so živými knižkami, kde si mládež môže požičať živú knižku. Funguje to rovnako ako klasická knižnica, s tým rozdielom, že namiesto knižiek si požičiavame skutočné príbehy ľudí, ktorí inšpirujú, motivujú a menia názory a postoje. Výstupom v podstate tohto projektu je to, že sa nám podarilo zrealizovať vyše 7 živých knižníc na školách alebo verejných priestranstvách. Na základe evaluácie teda vieme, že jednotlivé postoje boli zmenené ľuďom, ktorým si mohli prečítať túto živú knižnicu.